Trnava zistila, že okupujem územie. Dúfam, že sa ti ľúbili raketky od Bratislava. Počkaj, to mieste, kde som hodil bomby, je ropa! Trnava, ty vieš robiť s ropou? Či by som stropu náhodou nezabral ja? Né. Hádam, že niekto chce pomôcť s ropou. Amerika otravuje radšej Venezuelu než nás a spakuj sa preč. Amerika, ja viem, že mi kráňeš ropu. To? Ježiš, ne, to je iba čolový sirup. Pri rope, hej? Hej, ja neviem, čo máte vy za zvyk, že vyrábate sirup pri rope. Ide nás kontrolovať. No dobre, sme tu, kde je tá ropa? Nič vám nepoviem. No bol som u USA, sirup to celkom nebol. Teda to sú 4 rakety, preto vidím, že tam máš vojnu.